Padá snežik, padá, mám mentolný vada. Ej, ale som rada, že mi interiérovka padá. Šťastný a nový rok, priatelia. Keďže nám vrcholí sezóna, respektíve genocída interiérových bonsajov, tak si teda poďme niečo povedať o tom, čo robiť, aby sa tak nedialo. Začneme veľmi jednoduchými pravidlami, za 5 minút to máme. Číslo 1. Dostatok svetla. 100-krát omielaná tá istá téma. Väčšina bonsajov v zime trpí na nedostatok svetla. Sú to stromy a stromy nerastú v jaskyniach ani v tuneloch, proste potrebujú veľa svetla. To, že vy si myslíte, že máte v interiéri niekde 2 metre od okna veľa svetla, je veľmi, veľmi mylné. Proste každým metrom štvornásobne klesá intenzita svetla a potom bonsaje trpia. Takže ak to máte 2-3 metre od okna, úplný koniec. Navyše, ak to nie je také južné okno, kde aspoň troška to slnko svieti pod uhlom dnu, tak to už aj nehovorím. Čiže treba svetlo. Už len to okno, nejaké dvojsko, trojsklo, ešte s pokovením a kadečím vám uberá nejaké slnečné žiarenie. O to je to menej a ešte celkovo, keď je to aj v podstate priamo pod svetlom, tak v zime máme teda krátke dni, zamračené, nízko svetlo a celkovo svetla je málo. V interiéri je teda úplne málo a v podstate je to na úrovni nejakej jaskyne. Takže čo treba urobiť? Treba bonsaje čo najbližšie k oknu, na južné okno a tak, aby neboli tienené ešte nejakou záclonou, nedaj Bože. Takže potrebujú čo? Veľa svetla. To je absolútny základ. Druhý je teplota. Keďže ten strom má málo svetla, tak je teda zima. Ibaže ak ho máte v interiéri a vnútri máte 20-23 stupňov non-stop v podstate, tak keď si zoberiete, tak keď to spriemerujete, to je pre ten bonsai ako keby bolo leto. Lebo jednoducho tropické dni v lete, ich pár, sú také, že máte nad 20 stupňov v noci. A tá miska v interiéri je non-stop v podstate zohriata na tých 20 stupňov. A keď si zoberiete, že jednoducho tá miska je stále vyhriata, tie korene si myslia, že je leto, púšťajú energiu hore, pribúdajú nové listy a tam hore zistí ten strom, že jednoducho má toho svetla málo a nastáva problém. Takže čo potrebujeme? Potrebujeme znížiť teplotu. Teplotu znížime, strom si myslí, že je zima, prestane byť taký aktívny, menej hnojíme a jednoducho nie sú tam toľké prírastky, ten strom trošku bude spať. Takže v interiéri čo? Viacej svetla a menej teploty. Jedným spôsobom, ako zistíte, že prečo máte málo svetla, je, že rastlinka robí to, že stále sa snaží vyhnať nový výhon, zelený, tu mi listy ožltnú, spadnú a ďalej to robí. Stále sa to predĺžuje a stále vám rastú ako keby nové prírastky, ale tie staré pôvodné nedokáže udržať. Prečo to robí vlastne rastlina? Rastlina sa snaží prerásť možno nejaký iný strom alebo svoje pôvodné vetvy, aby išla za tým slnkom. Ibaže vy to máte v tom interiéri, kde je málo svetla, čiže ona sa nikdy na to svetlo vlastne nedostane, lebo ona nevie, že je v interiéri a že nie je leto. Hej? Čiže niektorí ľudia si myslia, ale veď mne rastlinka žije, má stále prírastky, ale mi padá. No, to nie je dobre. Pokiaľ je dostatok svetla, tak tie prírastky nemusia byť ani také strašne intenzívne, lebo si vystačí s tou zelenou hmotou, ktorá tam je. Takže to, že vy máte stále nový prírastok, neznamená, že rastlinke sa až tak darí. Hej? Jednoducho snaží sa prerásť tú tmu a dostať sa na svetlo. Takže preto máme kde stromčeky, čo najviac na slnku. Ďalším problémom sú škodcovia. Konkrétne na interiérovkách je to väčšinou nejaký cicavý hmyz. Sú to väčšinou také ako keby biele vatičky, kaďaké také biele, chlpaté mušky, vožky a tak ďalej. Treba okamžite stromček, keď je malý, dáte pod sprchu prúdom vody vystriekať,
A potom najlepšie prípravkom karate postriekať. Netreba vôbec s tým otáľať, treba to spraviť, pretože ten škodca sám neodíde. V tom interiéri sa mu veľmi dobre darí. Väčšinou, keď tie stromčeky prenesiete dnu, tak sa to začne množiť a do 2 do 3 týždňov sa objavia škodcovia. Kúpite si to niekde v nejakom obi alebo v nejakom bonsai centre, kde to mali predtým v skleníku. Tam to, v podstate ten škodca tam niekde mohol byť, ale jednoducho sa neprejavil až tak. Vy si to donesiete domov a za mesiac sa to všetko prepukne a začne vám to tú rastlínu žrať. Ako náhle ten škodca tam je, neprestane, kým tú rastlínu nezožerie, takže vám potom spadnú listy, jedno s druhým ihneď striekať karate prípravky, pozrieť sa na internete, identifikovať škodcu a postriekať. Máte pokoj. Nezabudnúť stromčeky pravidelne polievať, nech nepreschnú. Ak idete tak na dovolenku, na lyžovačku na týždeň a strom vám vyschne, no tak môžete ho akurát tak znova skúsiť ponoriť kompletne do vody, že či sa spamätá, ide od znova, ale nemusíte to ani písať na internet, že čo mám robiť, lebo mi uschol strom. Dobre? Takže nezabúdať polievať, ani psa, mačku, keď necháte doma, tiež necháte tam vodu, jedlo, takže nezabúdať sa starať o to, aby strom neuschol. Trošku menej hnojiť, ale treba hnojiť. Nezabúdať na to prihnojovať, aby tie listy nepadali. Bože, asi mám stromček v prievane, preto mi padajú listy. No, tak toto je podľa mňa jedna obrovská fáma. Neviem si predstaviť ten prievan asi, aký by musel byť, aby jednoducho tomu stromu naozaj uškodil. To by musel byť naozaj niekde pri okne, keď je vonku -5 a že tá miska by dáko premrzla. To by bol akože šialený prievan, ale žiadny štandardný prievan, ktorý máte v byte a vy ho nepociťujete, nie je šanca, aby kvôli tomu padali listy, pretože ja mávam fikusy vonku, aj keď je v noci, ja neviem, 5 stupňov nad nulou. Po prípade sa mi stalo dokonca, že mi aj zmrzol, že bolo -1. Vonku fúka vietor, takže proste tam je taký poriv vetra a taký chlad, že tie stromy by mi museli padať, jedna radosť. Nič také sa nedeje. To znamená, že myslieť a dávať za vinu, mám doma nejaký prievan, na internete to je veľa, ľudia radia, máš tam prievan. Nie, podľa mňa prievan. Nevidel som taký prievan. Mal som bonsai aj v interiéri, rovno pri vchodových dverách na predajňu, ktoré sa pravidelne otvárajú, takže zavánú naň non-stop studený vzduch zvonku, nič nepadalo. Takže problémy budú kde? Slnko, svetelné lúče, teplota, škodcovia, polievať. No dobre, tak dúfam, že sa vám bude dariť, že vám interiérovky nebudú kapať a že tú genocídu bonsajov budeme stále spoločne znižovať. Nech máme z tých bonsajov radosť. Ak vás ešte viacej zaujíma, tak na YouTube máme kanál pre začiatočníkov. Tam je zo pár videí, môžete si pozrieť. Tak všetko dobré do nového roku a držím palce.